Prijemni i dobri deň. Vítam vás v novom čísle relácie S vami a pre vás. Dnes by sme si mohli zaspievať pieseň Prechodí sa dievča vinicou po ceste. Lebo práve dnes v Slankamenských vinohradoch budú budárske dni. Hudba, pieseň a tanec budú aj náplňou dnešného vysielania. Predstavíme vám veľkú hudobno-tanečnú rodinu Slovenského kultúrno-umeleckého spolku Hrdinu Janka Čmelíka, ale aj internetové hudobno-folklórne rádio Janko Hráško. Ani dnes nevystane druhá časť relácie Hrad prepevný. Hovorí sa, že kto spieva, zle nemyslí. A kto má veľké srdce, že do neho sa umestí veľa kamarátov, priateľov z celého sveta. Práve to nám potvrdil aj manželský pár Hraškovcov zo Slovenska, ktorý prednedávnom navštívil Starú Pazovu. Slovenské národné slávnosti sú príležitosťou nielen na početné podujatia, ktoré sa v rámci nich organizujú, ale aj na početné stretnutia. Tak na tohtoročné slovenské národné slávnosti sa vybrala jedna časť redakcie Janko Hráško zo Slovenska, ktorá sa zastavila aj v Starej Pazove. Ide o občianske združenie Folklor bez hraníc a projekt Janko Hráško sa realizuje prostredníctvom internetového portálu, internetového rádia a internetovej televízie, hovorí Igor Hráško, moderátor a jeden zo zakladateľov. Som veľmi rád, že sme sa konečne do tejto časti dostali aj medzi, dá sa povedať, našich krajanov. Doteraz sme sa s nimi mali možnosť stretávať len na našich festivaloch na Slovensku, kde chodievali a prichádzajú vystupovať. No a teraz sme konečne zavítali my sem ku ním. A čo sa týka nášho projektu Janko Hráško SK, vznikol v roku 2007 ako myšlienka podávať všetkým folkloristom na Slovensku informácie o tom, kde sa deje, čo sa deje v oblasti folklóru, predstavovať folklórne kolektívy, teda folklórne súbory, folklórne skupiny, detské kolektívy, solistov, spevákov, inštrumentalistov, ľudové hudby a takisto aj remeselníkov. A tento projekt vlastne vznikol v marci roku 2007. A v apríli už sme začali snovať myšlienku založenia vlastne aj prvého folklórneho rádia, ktoré by teda vysielalo len čistú ľudovú hudbu. A tým, že vlastne najschodnejšia cesta bola riešiť to cez internet, tak tým pádom sme zistili, že sa to bude realizovať tak, že to budú počúvať alebo môžu počúvať ľudia na celom svete. Takže od toho roku 2007 sme začali aj vysielať, najprv to boli len také krátke večerné vysielania, a neskôr nejakého pol roka sme prešli už na plnohodnotné 24-hodinové vysielanie, takže vysielame, dá sa povedať, non-stop. No a počúvajú nás v súčasnosti ľudia vo viac ako 40 krajinách sveta, čo by som povedal veľmi pekné. No a práve je to asi tým, že tých našich Slovákov, tých našich krajanov je naozaj v tom svete veľa a takto sme mali aj možnosť vlastne zistiť, že kde všade sú, kde všade sa nachádzajú. Postupne samozrejme pribudali aj relácie, teda v priebehu dňa nám beží playlist, ktorý hrá náš počítač, no a do toho sú vsadené relácie, ktoré sú tematicky zamerané vždycky na niečo. Folklórne zvesti, napríklad to je relácia o tom, čo sa kde v najbližšom čase deje, teda o folklórnych podujatiach, jednak aj tie, ktoré už prebehli a jednak hlavne tie, ktoré nás čakajú v najbližšom týždni a vlastne cez, najmä teda cez víkend. Potom sú to ďalšie relácie, moja relácia Potulky po Slovensku, kde vlastne sa snažím akože zavítať do rôznych kútov Slovenska a predstavovať rôzne veci. Či už sú to takisto folklórne kolektívy, tým, že si zoberiem niekoho z nich na rozhovor, alebo predstavujem nejaké CD nosiče, prípadne knihy, publikácie, DVD nosiče a tak ďalej. Takže materiál, ktorý môžu folkloristi využiť a možno, že o ňom ani nevedia a možno by bol potrebný ku ich činnosti. Samozrejme sú tam ďalšie relácie, no a jednu z nich má aj moja manželka Renátka. Pôvodne teda tá relácia bola len, že z kuchyne starej matere a potom sa to rozšírilo, ale to by som už nechal na ňu, pretože to je jej parketa. A rozšírilo sa na dolnozemských Slovákov, alebo ako? V podstate hovorí sa, že za všetko môže žena, aj to tak muži zvyknú hovoriť,
A v mojom prípade za to môže niečo, čo je ženského rodu. Pretože sa mi dostala do ruky krásna publikácia, ktorá sa volá Slováci v Srbsku z aspektu kultúry. A keď som si ňou listovala, bola som ňou nadšená, že z jednej, nechcem povedať, že obyčajnej knihy, ale z jednej knihy, že koľko vecí sa môžeme dozvedieť o našich krajinoch, ktorí žijú vo Vojvodine. Sice mi tam troška chýbala práve tá gastronómia, že mi tam chýbali tie recepty. A práve v tom momente, keď ma toto napadlo, že mi tam tá kuchyňa chýba, tak si hovorím, a čo keby som tú kuchyňu doplnila ja vo svojej relácii. A tým vlastne skresla vo mne myšlienka, že tú knihu využijem na to, že predstavím celému svetu, všetkým ostatným Slovákom, ako tí naši krajania tu vo Vojvodine žijú. A tak vlastne tá relácia vznikla. A začala som zháňať kontakty cez svoje už stávajúcich priateľov, ktorých som tu mala alebo som poznala. No a rozbehlo sa to do takých rozmerov, že teraz v podstate, keď som to počítala, tak na najbližšie 3 roky mám dostatok materiálu na to, aby som každý mesiac vysielala hodinu a pol alebo dvojhodinovú reláciu práve o našich krajanov, len žijúcich tu vo Vojvodine. Nehovorím o tých, ktorí žijú teraz v Maďarsku, v Chorvátsku a v ostatných krajinách. A im venúvate nejakú pozornosť vo svojich reláciách, alebo sú to iba Slováci vo Vojvodine? Zatiaľ robím reláciu len o Slovákoch žijúcich vo Vojvodine, pretože, ako som povedala, toho materiálu nazbieraného nielen z tej knihy, ale už teraz vlastne aj od mojich priateľov, ktorí mi prispievajú do tej relácie. Sú to nielen Slováci tu žijúci, ale napríklad Slováci narodení vo Vojvodine, ktorí sa presťahovali do Francúzska alebo do iných krajín. Ich tá relácia natoľko zaujala, že si začínajú spomínať na to, ako tu žili vlastne s tými svojimi rodičmi, aké tu nežijú už povedzme 20-30 rokov. Tak vlastne tým, že počúvajú o tej svojej domovine, Vojvodine, tak im prinášam kúštik takého šťastia a prinášam im ten domov cez to internetové vysielanie aj k ním do tých vzdialenejších kútov. No a tým, že mám materiálu toľko, koľko mám a že tí ľudia sú naozaj ochotní rozprávať sa so mnou a podeliť sa so mnou o tie svoje spomienky a o to, ako tu žijú, tak tá relácia, aj keď sa volá, že z kuchyne do nozemských Slovákov, tak už nie je len o tej kuchyni, je to o mnoho viac. Rozprávam o tom, ako sa tu žije, aká bola vlastne história toho, ako sa Slováci dostali na to, ktoré územie, aké sú tu kroje, aké sú tu zvyky v jednotlivých ročných obdobiach. A samozrejme, že použijem aj recepty, ktoré mi prispievajú. Už teraz môžem povedať, že moji priatelia a moji známi. Takže je to naozaj veľmi bohatá relácia a ako hovorím, už teraz si nemôžem ani dovoliť, že by som to nejako vzdala, že sa mi nechce robiť tá relácia, pretože ľudia na to čakajú, že teda prvú sobotu v mesiaci vždy na rádiu Janko Hraško o 10. večer pôjde do Nozemská kuchyňa a že tam vždy nájdu niečo nové, čo treba predtým ešte nevedeli, alebo že sa dozvedia o niekom, koho nepoznajú a tak podobne. Takže už je to teraz taký záväzok, ktorý ale mi prináša radosť, pretože som rada, že sa to dostalo na takú úroveň, alebo tam, kde sa to dostalo teraz, že to nie je len taká obyčajná relácia. Teda, ako ste povedali, poprvýkrát ste zavítali sem do Vojvodiny, ak sa nemýlim, tak? Ja som tu prvýkrát v živote teda, aj keď sme so súborom, keď sme chodili výstupovať, sme prechádzali týmto územím. Žiaľ, bolo to v čase, keď to na ne boli tie podmienky také veľmi priaznivé, nikto na to nespomína rád, takže ani ja sa toho nebudem dotýkať veľa. Čiže prechádzali sme týmto kusom krajiny, ale pokračovali sme ďalej. Takže ja som tu na v podstate prvýkrát, takže sme sa tu zastavili a sme tu na vlastne už, dá sa povedať, tretí deň. A spoznávame ten kolorit tých ľudí. Ono je pravda, že je aj také voľnejšie obdobie, lebo väčšina ľudí je na dovolenkách, aj tie ulice sú údajne prázdnejšie, ale zase stretávame sa s tými našimi krajanmi, tými rodákmi, tými Slovákmi žijúcimi tu v Starej Pazove. Boli sme navštíviť už aj evanjelickú faru, ktorá tu na je. Videli sme kostol, videli sme priestory, videli sme časť vzácneho archívu, ktorý tu je.
a ktorému si myslím, že treba venovať väčšiu pozornosť aj u nás na Slovensku, pretože je tu naozaj kus aj našej slovenskej histórie a toto sa budem snažiť aj presadzovať, keď sa vrátime potom späť ku nám na Slovensko. No a samozrejme videli sme aj kroje, krásne tetušky, ktoré tu nám chodia v krojoch na bicykli. To je naozaj unikát, ktorý sa zrejme nevidí hoci kde. Väčšie nadšenie má z toho možno moja manželka, pretože ona mala možnosť asi to osobne vyskúšať. Narobili sme zo pár fotografií, pretože ona sa obliekla, ona bola oblečená do toho pazovského kroja, sadla s kamarátkou na bicykel a povozili sa po tej starej Pazove. A takisto bola stredobodom záujmu, tak ako boli stredobodom záujmu tie tetušky, ktoré sme si my sa snažili odfotiť a zachytiť do tých našich fotoaparátov, aby sme ich potom mohli ukázať vlastne aj u nás na Slovensku. Teda dojmy sú zatiaľ skvelé. Zatiaľ sú vynikajúce, áno. A vaše dojmy? Ja nie som vo Vojvodine prvýkrát, ako čo sa týka pobytu. Ja už v skorších dobách, keď som bola mladšia, tak s našim folklórnym súborom sme tu zavítali niekoľkokrát do Kysača na Zlatú bránu, takže ja, pre mňa nie je Vojvodina neznámy pojem. A možno aj preto som sa pustila do tej relácie, takže už som mala voľaké také svoje zážitky a poznatky. Ale v Starej Pazove som teraz prvýkrát. A pretože už o Starej Pazove som rozprávala vlastne, dá sa povedať, pred rokom tej svojej relácii a teraz prežívam vlastne všetko a spoznávam tie miesta, o ktorých som len rozprávala a videla na fotografiách. Takže pre mňa je to zase o trošku iný zážitok. A naozaj musím povedať, že dnes, keď som bola oblečená do toho kroja a sedela som na tom bicykli, tak to bolo skvelé. Včera sme sa povozili na bicykli len teda bez kroja a videla som architektúru a všetky časti Pazovy. Snažili sme sa dostať naozaj aj do tých okrajových častí. Tak mi to trošku pripomínalo aj naše Vajnory, len tu trošku tá architektúra už zabrdá aj do iných tých architektonických prvkov, ale naozaj sa tu cítim ako doma a naši hostitelia sú skvelí, takže naozaj výborné, krásne zážitky. Aj naše deti sa tu cítia výborne, takže môžem len samú chválu. Dúfam, že nás nestihne nejaké